Autor tohto diela, Ciprián Majerník, bol mimoriadnym zjavom slovenského maliarstva 20. storočia. Je kľúčovou postavou svojej generácie. Retrospektívne sa Majerník radí k tzv. Generácii 1909, skupine umelcov, ktorých rok narodenia je v roku alebo okolo roku 1909. Obraz Plačúci klaun vznikol v záverečnej 5-ročnici maliarovho života, v čase trvania druhej svetovej vojny, ktorú Majerník strávil v nepriaznivej hmotnej i osobnej situácii, izolovaný v Prahe. Dominantou tejto olejomaľby menších rozmerov je veľký detail na tvár klauna. Cirkus je vo výtvarnom umení jednou z najstarších tém. Medzi cirkusové motívy postupne pribudla aj klaunéria ako spôsob kratochvíle, ale tiež zábavný prednes inotajov či spoločenských narážok, aké môže otvorene predniesť len klaun, blázon alebo šašo. Tým sa do obrazov prenášajú aj sociálne a filozofické významy, dobové alegórie a symboly. Klaun je tradične veselá postava určená aj ustrojená na zabávanie a vyvolanie úsmevu. Smutný klaun predstavuje vizuálny oxymoron, významové protirečenie. Obraz smutného klauna je tradičným zobrazením exponovaného, zosilneného smútku. Klaunovo pôvodné veselé zdôraznenie tvárových črt sa v hlbokom smútku skrivilo do tragickej masky. Priviera oči a krčí čelo v plačlivej grimase, zdôraznenej hlbokými vrázkami a kútikmi úst smerujúcimi dole. Keďže jeho úlohou bolo pôvodne baviť, zatiaľ hrdinsky zadržiava slzy. Kolorit celej maľby je chmúrny. Pozadie výjavu tvoria šedé, hnedé, okrové i zelené tóny, ktoré boli nanesené v zlovestnom výrení. Sú to obrysy divákov alebo chmáry zlej predtuchy? Je smutný klaun autoportrétom umelca? Majerníkov smútok, vyjadrený aj v obraze Plačúci klaun, bol viacnásobný. Jeho klaun sa už nedokáže usmievať a premáha ho plač. Nie len pre vlastný tragický osud, ale najmä pre vojnový konflikt, do ktorého sa vrhla celá Európa, vrátane Čiech a Slovenska.